Kubo. Čau, ja som Jakub a toto je nové video. Tentokrát som tu s youtuberom z Mackocraft. A... Čau. Dobrý skin. Každopádne, toto je teraz Backrooms. Môžete si pozrieť určite aj jeho video. Ale nastali tu malé technické problémy s tým, že mne to nenahrávalo zvuk. Takže tieto dve videá budú rozdelené. Ja budem natáčať... Trocha. Áno, nebude sa v nich diať to isté. Ale na budúce videá už budú také, že každý bude mať svoj pohľad, alebo sa tam diať to isté. Kámo, ja tu teraz pijem to nové mango pitie z oného z McDonaldu. Čo? Dobre, to je geniálne, ale ja sa chcem dostať z toho Backrooms. No tak poďme na to. No tak ja to zmýšľam. Ja si to pamätám, kámo. Ja reálne z videa, jak má také flashbacky úplne. Že tu sme boli a tady ja to sme išli. No ja mám, kámo, také flashbacky, že? Super. Ty si mapa. Vieš, lebo tak keď to edituješ... No, áno. Ty si živá mapa. Živá mapa. Ale tak keď to edituješ hodinu, no tak si trocha pamätáš. Viem. No vidíš, vieš čo máš zobrať. Viem čo mám zobrať a viem čo nemám robiť. Nemáš šprintovať až potom. Dober. Tak. Moje. Kubík leze. Skillish normálne. No poď. Nebežme. Je tu volade Bob. Asi nie. Ale Bob je až v druhom Bob je až v leveli 1, toto je level onej. Inak ale viem, že táto entita v tomto leveli sa že vraj spawnuje až po prvých 5 minútach v tomto leveli, čo stráviš. To je dobré, no. Keď rýchlo prejdeme, tak to bude v pohode. Kámo, ja tak nenávidím túto časť. Prejdi, poď. Yes! Dobre. Vydrž, ja dropnem tú roupu. To dobre padlo. Lezeme do ďalšieho levelu. No. Level 1. To si mal počuť. To sme rýchlo dokončili. To si mal počuť, to bolo geniálne. To bolo tak, že level 1 No. Press C to pull your ID card. No moja ID card je akurát taká, že ono. Inak tu sú nejaké dvere. Zelená, modrá, žltá. Aha. Kámo, tu sú nejaké dvere, čakaj, ja to idem explornúť. Aha, ja mám flashlightu a ty nie. Ja mám flashlightu. Matý sa máš. No, nevadí. Čo je túto? Kde? Aha, nikdy, kámo, to sú zakázané slovo water, lebo to nemôžeš skončí hovoriť. zle. Takže, to bolo. Jak to bolo? Ja neviem, my sme tam ani neboli. Boli? Ja som tam bol. Aha, no ty si tam bol, no, ja nie. Yes, viem. Dobre, nice. Pusti ma. No teraz v tomto leveli už bude Bob. Tu bude Bob. A nepáči sa mi to. Nechcem, aby tam bol. Jakub, už sme akože zvyknutí na tie jumpscary, takže už sa až tak nebojíme. My sme pro gamer. Ako keď sme to prvýkrát hrali, tak to sme sa skoro ne. Áno. Ani to nehovor. No. Mám Almond Water dvakrát. A ja už mám. Ale nemáme kľúč. No ani jeden, to je super. Bob, kde je Bob? Ja som ho tam videl, jak sa tam točil. Myslíš, že je safe? Pekne musel svieť na zubky. Jako no, hej. Ja idem, mne to je jedno. Lebo ja chcem mať kamo... Nie, safe! Tam je Bob.
Jak bežal, kámo. Bro, jak šprintuje, jaké šprinty dáva borec. Kámo, ja chcem, aby A jako vieš, akože chill si tam typek kráča, akože, kámo, ale že- takto si tu kráča borec a one. Ale že... A No. kámo, ja som chcela, aby si bol prvý, aby keby sa ti niečo stalo, aby som to mal na zabere, kámo. No to si dobrý, ďakujem. Tak. Neviem kamo, ja to prebehnem asi. Je safe? Safe. A poď hlavne. No, akože zatiaľ to je celkovo v pohode. Áno, zatiaľ sme ho síce videli sprintovať, ale to nevadí. Šprinty väčšie, jak Gajšov speed. Bež, otvor to. Máme kľúč, zeber ho. A ja. A tu ho zeber kľúč, tento. Jaj? A ja ho zoberem, no. Okej. A tu sú inak dvere tieto, hlavné. Uí, bežme. Takže máme už 3 kľúče. A potrebujeme 4. Máme 3 a potrebujeme 4. Či? Odkade máme 3? Raz. Nám chýba 1. Nie, máme 4! Nie. Máme 3. Vieš, kde bude. Poď prvý. Aj tu nám chýba, kámo, 1. Tu nám tiež chýba. Nemôžem. Nám chýba. Čo? Takže my máme iba 2. Počkaj, stoj. Čo máš na tom? Kámo, ty máš také pekné oblečenie, si to pozri v Avatar, v tom shope, lebo tam je Happy for hviezdička King. To je super. No tak poďme na to. No, idem. Je safe? No, nevidím typka. No jako je... Kámo, ja som počul hello. Come on. Wow! Tak, Typek je agresívny. typek je agresívny dosť. On nás asi nemá rád. Asi moc nie. Škoda. Asi sa mu nepáči ten nápis, čo máš one. Na tam. Asi, kámo, lebo tak akože ja som išiel, ja som sa otočil a typek tam za rohom iba čumel. Lebo ja som počul, že hello? Ale že, a kámo typek, tu volade, bol blízko a typek, že hello, a potom sa zmenil, kámo. Ide v prvý. On je zlý, on je agresor. Dobre. Hello. Rozsvietíme baterku. Aby keď tak posvietime na zúbky. A uvidíme, či ich má čisté. Čo? No posvietíme mu na zúbky a uvidíme, či ich má čisté. Ak ich nemá čisté, tak ho odkopneme. Čo? Poď sem však. Prečo? No aby si zaniesol kľúč. Koľko máme? 1. Ja nevieš, že ty si mal 1. Čo? Ty si práve zebral 1, ja som počul. No ja som počul, že si zobral 1. My máme iba 2. Pozri si inventár, prosím ťa. Inventár, nemám nič. Ja som počul, že si zobral kľúč, vieš ten zvuk, keď zoberieš kľúč také. No áno, šuchotanie. viem, ale ja ho nemám. Tak to sme totálne v prdeli. My máme asi 0 zónu tuto niekde. Ajaj, tam je Bobík. Tam si kračoval. Kračoval. Kamo, inak ako to už môže byť len v tých dvoch miestnostiach, čo sú tak vedľa seba, vieš, tie žuté. To je geniálne. Inak čakaj, aha. Super.
Preskúmame svetlá. Kámo, čekuj. Čakaj, Kámo, čo to je? To je geniálne. Urob to. Kámo, ja počujem tie jeho veľké nohy, A ja. jak tú buchocu. Typek nás tu To sa neznie moc zamkol. pekne. On nás tu zamkol. Aha, no zamkol. Chceš prvý? Hej, chcem. Je tam? Nie. Ja ho... Nie! Biajzel! Mŕtvý! Kámo, čo? Nemôžeš. Nie si mŕtvý, ja viem, že si... Ja ti verím. Pomoc! Pomoc! Á! Á! Kámo! Ja som to prežil! Ja som to prežil! Haló! Ja tam zažerám! Haló! Super! Kámo, Ty si bol dobrý teda, že mi zavrieš takto! ty super, ale kámo, ja som prežil! Odtadia to, tuto budú tie dva kľúče. Zaprdené kľúče. Čo? Myslím si. A neviem, či mám pravdu. A mám pravdu, tu je jeden kľúč. Tak to bude druhý. Tu není kľúč. Si robíš len srandu? Si práve vypil pívko? Áno. Teda, Dobrý. nie, ja som vypil almond water. Počkať. No poď. Kámo, inak to bolo zaujímavé, že ty si stál presne za ním a on si ťa nevšimol. Aleže. Obrňo! Ja mi mám všetky. 3, 2, 1. Otvor. Sa neotvorilo. Kámo, ešte raz. 3, Tak ešte 2, 1, teraz. Yes! Tak to sme my teraz šikovní, no. Geniálne, wow! Speedrun! Teraz nech mi nekrešne hra. Aleže. Speedrun, speedrun, duela almond water. Kámo, prečo to znelo jak songa, kámo? To bolo good. Almond water. To bolo, že almond Zaspievaj to ešte water. raz. Almond water. Huela almond water. Kámo, to je divné, kámo. A ešte diskotéka, kámo. Excuse me. Excusa ma. Kámo, tam bol hneď Bob. Kde? Ty videl si? Ja som ho počul, kámo. A A dosť ja. Kámo, zreteľne. Ty tak môže. No takto. Ty tak môže. Bum. Bam. Bam. Inak takto ma počuješ? Áno. Trochu divne, ale počujem. Hej no, lebo to som mal mikrofón vyklopený. Chceš ísť? Nie, ďakujem. Nie, ďakujem. Teraz ideš ty prvý, ja už som išiel veľakrát prvý. Kámo, ja to som mal na kamere, keď chcípneš, kámo. Ty si teda milý. No dobre.
To je úplne urytý. Lebo ja chcem mať dôkazy, vieš. Tak ty si teda milý, no. Super. Ja viem. Kde to je? Kamo. Žije? Minúta ticha. No dobre, to stačí, daj mi tvoj almond water. Tak, takže almond water. Vieš čo, idem to celé vypiť. Idem sa obetovať. Kamo, dobre, toto odmietam, kamo, reštartuj level, kamo, toto odmietam. Kamo, môžeš reštartovať, prosím, do level, prosím. Kamo, ja sa bojím. Prosím, dobre. Ty si teda dobrý, no. Kámo, to bolo hneď za mňa, ale som nečakal, že ono má to tuto, spapa tam, ten oný Bob. Ono ma to potom spapalo. Ale lebo ja som nevedel, či žiješ, či si mŕtvý, či proste... No tak keď nerozprávam, tak asi, vieš, asi neurobím to, že hej, Jakub, čau, ja už nežijem. Áno, ja viem, ale akože je to také, že ty si mohol iba odísť ďaleko. A tak to by som aspoň kričal. No ako áno, Som sa ale snažil. ty si mohol byť fakt ďaleko. Tu si chcípol. Mohol. Viem. Počul si, jak som ti dal minútu ticha? Hej, počul. A potom som ti zobral almond water. Hej, počul. Aj videl. Čo to bolo? No dobre, ale takto sa nepohneme nikam, tak musíme ísť, Ježiši. No, ideme dole, super. A nie! Bež. Otvor to. Vidiach! Yes! Kámo, jaký lucky sme my! Yes! To bolo rýchle celkom. To bolo rýchle, toto bolo rýchle. Ale inak, Sme kámo, boli ako dobrí. tak kámo, typeček, kámo... Ale kámo, minule, vieš, jak si chcípol? Hej. No, kámo, to bolo geniálne, lebo my sme išli a z boku týpek proste vprintoval. Čo? Týpek proste vprintoval z boku, kámo. Kámo, ty máš zasa divný hlas, sa mi nepáči. No, ja sa strašne bojím. Čo? Prečo som počul... No.
Odkoduj to, počul? pane. Čo si počul? No nič. Nič. Ehm, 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 Si si dobrý. e, Kámo, však toto natáčame ani nie 20 minút a už sme takto ďaleko. No áno. Dobre, no. Je to ľahké, keď sa to naučíš. Tak. No, nice. Pustí ma. Zapínam svetlo. Super, totálne čierne. OK, idem sa odkodovať. Ideardiu. Kámo, ty máš divný hlas zasa. Ideardiu. No dobre, som tu. Dobre, Gate.exe. Gate opan. Run! Run! Ty si robíš zo mňa srandu, šéf. Ty není si normál. Ja som... Čo som nie je normálny, kamo, čo som spravil? Ty nemáš normálny hlas, ty máš strašne jak keby zachrypnutý, taký divný. Mám spáchať krmenie entit? A je to reštartujem, ok? Vydrž chvíľu. Okej. Bežím. Au. Co to bolo? To spapalo. End of Mac. No tak to asi musím dokončiť sám. Smutné. Hopáš. No to čo je? Kámo. Nice. Yes. Nice, No. kámo. Kámo. Statiom, ja tam nechcem ísť. Nie, ja nesem. Ja nejdem statiom. Ja idem preč. Fun. Zabava. A super zabava. To už je krása. A nie, reálne, plná tam bude zabava. No zabava bude asi taká, že tam vyjde niekto krásny. Ja sa teším, jej! Sorry na to. Kde si? Aj. Ja som tuto. To nevyzeralo pekne. No nechce mi sa zabavou. Už sa mi nechcem. Čakaj! Hovorím, že čakaj! Sa mi nepáči. Jakže môžeme tak stále rýchlo bežať? To sa pýtaj... Odpovieš mi? To sa pýtaj týpka, ktorý to vytvoril. Hej no. A nebež prosím ťa, lebo sa nám zasa minie stamina. Ale ja použijem taký trik, ktorý nemína staminu. Pozor na tie šachty. Potom budeme musieť bežať, ok? Hneď. Hovorím hneď. Nie hneď, až keď budeš tu. Áno, hneď kámo, predtým ma to zabilo, takže hneď.
Bež. Bravo, yes. Ty robíš stále a stále tú istú chybu. Každopádne, tu by som to už ukončil. Môžete pozrieť aj na jeho A teraz máš kanál. normálny hlas. Super, môžete pozrieť aj na kanál Mackocraft. Môžete dať odber. Díky. A teda čau.